Dcera rodičov, ktorí sa nám ozvali, plávala v plaveckom oddiele pri športovom gymnáziu v Trenčíne niekoľko rokov. Na súťažiach sa jej darilo, tak ju Plavecká federácia zaradila do útvaru talentovanej mládeže. Ministerstvo školstva posiela zo svojho rozpočtu na takýchto športovcov peniaze, ktoré by im mali vykrývať náklady napríklad na prenájom tréningových priestorov, sústredenia či športové oblečenie. Jedno takéto sústredenie mali 4 talentovaní plavci aj v lete 2013 v Tatrách. Objednávateľ pobytu športové gymnázium v Trenčíne si nechalo zo štátnej dotácie preplatiť 440 eur za každého z nich. Podľa rodičov mladej plavkyne však na žiadnom sústredení v lete nebola. Z dôvodu ochrany súkromia si rodičia neželajú byť menovaní. Pokiaľ bola na športovej škole, v športovom gymnáziu v Trenčine, tak cez letné prázdniny bola vždy doma, na letnom sústredení nebola. Peniaze zo štátneho rozpočtu však prišli. Otázkou teda ostáva, kto ich dostal. Pod zmluvou je podpísaný predseda plaveckého oddielu a zároveň riaditeľ športového gymnázia v Trenčíne. Penzió Furkotka v roku 2013. Mama, ja som v podstate dostala k takej informácii, že Nina na tomto pobyte nebola, ale je uvedená v podstate v dokumentácii, pretože ona vtedy chodila ešte do kvarty. Čiže nechodila na veľké gymnázium. Tak, toto odo mňa veľa chcete. Toto odo mňa veľa chcete. Toto vám ja neviem povedať. Jednak to bolo pred 2 rokmi a to... V zmluve o poskytnutí dotácie sú preplatené aj ďalšie pobyty, ktorých sa plavci zúčastnili. Rodičia nám pritom potvrdili, že za každý pobyt museli aj tak zaplatiť. Vždy sme poslali vlastne dieťati peniaze, ktoré dala do rúk trenérke, ktorá zaplatila vlastne za toto sústredenie, či to bol lyžiarsky výcvik, alebo to bolo sústredenie v Štúrove, tento Vadáš. Vy ste to vedeli, že je v útvare talentovej mládeže? To sme sa dozvedeli až po čase, keď sme vlastne sa dozvedeli nejaké iné záležitosti s ostatnými rodičmi, keď sme sa rozprávali, že takéto niečo existuje. Za každé sústredenie zaplatili rodičia plavkyne približne 150 eur, napríklad na pobyt v Štúrove. Podľa zmluvy o poskytnutí štátnej dotácie si tréneri plaveckého oddielu vypýtali pri tom istom sústredení za plavkyňu ďalších 220 eur. To, že plavecký oddiel dostal nakoniec pravdepodobne viac peňazí ako mal, potvrdil aj sám riaditeľ, ktorý po tlaku zo strany rodičov peniaze vrátil. Všetky sústredenia sme riadne ako rodičia platili a čo nám aj pán riaditeľ potvrdil, že sme to zaplatili, pretože keď sme sa bavili o útvare talentovanej mládeže, že boli na ňu vykázané štátne dotácie, tak nám vlastne tieto prostriedky poukázal na dcerin účet. Riaditeľ si pritom stojí za tým, že peniaze nejdú na jedného plavca, ale na celý oddiel. Táto transakcia je medzi zväzom a oddielom. Nie medzi zväzom a pretekárom alebo medzi oddielom a pretekárov. Je medzi zväzom a oddielom. V skutočnosti na zmluve o poskytnutí dotácie zo štátneho rozpočtu figuruje telovýchovná jednota Slavia, ktorá okrem plaveckého oddielu združuje aj iné športy. Transakcia by tak mala prebehnúť medzi federáciou a telovýchovnou jednotou. Jej predsedníčka však o žiadnych peniazoch pre plavcov za roky 2013 a 2014 nevedela. Podpísal to opäť predseda plaveckého oddielu. Od roku 2013 a 2014 som nepodpisovala žiadnu zmluvu, takže my sme vlastne na telovýchovnej jednote nemali žiadny právny doklad, ktorý by hovoril o tom, že máme nejaké deti zaradené do útvaru talentovanej mládeže a že na tieto deti príde alebo prichádza štátna dotácia. Nezrovnalosti vo faktúrach potvrdil aj štátny radca Ministerstva školstva pre šport. Do klubu aj Plaveckej federácie chce preto poslať kontrolu. Kristína Hamárová, RTVS.